Poteklanejme sa na zem, padnime pred Pánom, ktorý nás stvoril, lebo On je náš Boh. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami i s duchom tvojim. A bolo svetlo. Budeme počuť okrem iného v prvom čítaní z knihy Genesis. Koľko je svetla v našej duši, keď počujeme Božie slovo? Koľko svetla vznikne v našom vnútri, keď máme účasť, podiel na slávení eucharistického tajomstva? Toto svetlo je pre nás veľmi vzácne aj v túto chvíľu, keď sme sa zhromaždili, ak nie fyzicky, tak aspoň tak na diaľku, virtuálne, v duši, sa snažíme sústrediť a zjednotiť s tajomstvom, ktoré budeme sláviť na eucharistickom oltári. Aby Pán prijal naše modlitby, naše srdcia, poprosme Pána, aby sa zmiloval nad nami, kajúcimi hriešnikmi. Zmiluj sa nad nami, Pane, lebo sme sa prehrešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo a daj nám svoju spásu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Modlíme sa. Nebeský Oče, rodina Tvojich veriacich sa spolieha iba na Teba. Prosíme ťa, ustavične nás ochraňuj s otcovskou láskou, aby sme pod Tvojou opaterou žili vždy v pokoji. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Začiatok knihy Genesis. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem, ale zem bola pustá a prázdna, tma bola nad priepasťou a Duch Boží sa vznášal nad vodami. Boh povedal, buď svetlo, a bolo svetlo. Boh videl, že svetlo je dobré a oddelil svetlo od tmy. Svetlo nazval dňom a tmu nocou. A nastal večer a ráno, prvý deň. Boh povedal, nech je obloha uprostred vôd a nech oddeluje vody od vôd. Boh urobil oblohu a oddelil vody pod oblohou od vôd nad oblohou. A tak sa stalo. A Boh nazval oblohu nebom. A nastal večer a ráno, druhý deň. Boh povedal, vody pod nebom nech sa zhromaždia na jedno miesto a nech sa ukáže súž. A tak sa stalo. Boh nazval súž zemou a masy vôd nazval morom. A Boh videl, že je to dobré. Ďalej Boh povedal, zem nech vyženie zelené rastliny. Rastliny prinášajúce semeno a ovocné stromy prinášajúce plody podľa svojho druhu a v nich nech je semeno na zemi. A tak sa stalo. Zem vyhnala zelené rastliny, rastliny prinášajúce semeno podľa svojho druhu i stromy prinášajúce plody a v nich semená podľa svojho druhu. A Boh videl, že je to dobré. A nastal večer a ráno, tretí deň. Boh povedal, nech sú svetlá na nebeskej oblohe a nech oddelujú deň od noci. Nech sú znamením období, dní a rokov, nech svietia na nebeskej oblohe a nech osvetľujú zem. A tak sa stalo. Boh urobil dvoje veľkých svetiel. Väčšie svetlo, že by vládlo vo dne, a menšie svetlo, že by vládlo v noci, a hviezdy. Umiestnil ich na nebeskej oblohe, aby svietili na zem a vládli vo dne v noci a oddeľovali svetlo od tmy. A Boh videl, že je to dobré. A nastal večer a ráno, štvrtý deň. Počuli sme Božie slovo. Zo svojich diel nech sa teší Pán. Zo svojich diel nech sa teší Pán. Dobroreč duša moja Pánovi. Pane Bože môj, Ty si nesmierne veľký. Odiel si sa do slávy a veleby, do svetla si sa zahalil ako do rúcha.
Zo svojich diel nech sa teší Pán. Zem si postavil na jej základoch, nevychýli sa nikdy, nikdy. Oceán ju prikryl sťa odev, nad vrchmi vody zastali. Zo svojich diel nech sa teší Pán. Prameňom dávaš stekať do potokov, čo tečú pomedzi vrchy. Popri nich hniezdi nebeské vtáctvo, spomedzi konárov zaznieva ich pieseň. Zo svojich diel nech sa teší Pán. Aké mnohoraké sú Tvoje diela, Pane, všetko si múdro urobil. Zem je plná Tvojho stvorenstva. Dobroreč, duša moja Pánovi. Zo svojich diel nech sa teší Pán. Aleluja, aleluja, aleluja. Ježiš hlásal evanjelium o kráľovstve a uzdravoval každú chorobu medzi ľuďom. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami i s duchom tvojim. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Keď sa Ježiš a jeho učeníci preplavili k druhému brehu, došli do Genezareta a tam pristáli. Len čo vystúpili z lode, ľudia ho spoznali. Rozbehli sa po celom okolí a na nosidlách začali znášať svojich chorých tak, kde bol, ako počuli. A všade, do ktorejkoľvek prišiel dediny, mesta či osady, kládli na ulice chorých a prosili ho, aby sa smeli dotknúť aspoň obruby jeho odevu. A všetci, čo sa ho dotkli, ozdraveli. Počuli sme slovo Pánovo. Slova svätého evanjelia, nech zmijú naše previnenia. Bratia a sestry, všetci máme skúsenosť, že zrak človeka, ľudský zrak, túži spočinúť na niečom hodnotnom. Ľudský zrak hľada nejaké záchytné body, o ktoré by sa mohol uchytiť, alebo by mohol zotrvať istý čas a prežívať istú vnútornú spokojnosť s tým, čo našiel a objavil. Predstavme si, že vojdeme do nejakej slávnostnej sály alebo auly, ktorá je starobilá, ktorá je vyzdobená. Istý čas nám trvá, kým sa zorientujeme, očami, zrakom poprezeráme všetko, dôverne celý interiér miestnosti a napokon zotrváme na niekoľkých bodoch, ktoré sa nám najviac páčia a tam akoby usídlime svoj zrak na toto miesto. Všetci približne rovnakým spôsobom takto postupujeme. A teraz si predstavme inú situáciu, že vojdeme do miestnosti, ktorá je úplne prázdna. Napríklad preto, že tam idú maľovať, alebo niečo podobné, že sa opravuje. Hľadáme zrakom, na čom by sme mohli utkvieť a nenachádzame tam nič. Zrak nie je spokojný, keď nenájde nejaký objekt, na ktorom by spočinul. Ale rovnako je to aj s dušou. Aj duša hľadá nejaký objekt, niečo, na čom by mohla spočinúť. Čítali sme v knihe Genesis pred chvíľou, že zem bola pustá a prázdna istý čas a že všade dookola bola tma. Ak duša hľadá niečo, nejaký objekt, na ktorom by spočinula a utkvela a nájde iba prázdnotu a tmu, tak je veľmi sklamaná. Možno sme to aj sami sa presvedčili na vlastnom živote, že sme nejako úpenlivo hľadali nejaké hodnoty, o ktoré sa možno v živote oprieť napríklad u konkrétnych ľudí a s prekvapením sme zistili, že je tam tma a prázdnota. O to viac sa teší duša, keď nájde niečo, čo je hodné obdivu a spočinutia. Toto je zmysel nášho života, aby sme poskytli ľuďom okolo dôvod, aby utkveli možno ani netak zrakom, ale
určite svojou dušou na hodnotách, ktoré vyznávame aj my a ktoré držia na život. Aký sme šťastní, teda naša duša, keď objaví svetlo Božieho slova, keď sa môže akoby usídliť na tajomstve slova, alebo môže dýchať, alebo príjmať milosti z eucharistického slávenia. Toto všetko sú pre nás zácne hodnoty, ale takisto môžeme poskytnúť aj štýl nášho života, aby sa duše iných ľudí mohli oprieť o nás, nielen nás teda obdivovať, ale aj povzbudiť sa k lepšiemu a dokonalejšiemu životu. Amen. Bratia a sestry, Pán Ježiš hlásal evanjelium o kráľovstve a uzdravoval každú chorobu medzi ľuďmi. V dôvere v jeho dobrotu predniesme mu svoje prosby. Pane Ježišu, daj, aby cirkev vysluhovaním sviatostí prinášala tomuto svetu uzdravenie a spásu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa za tých, ktorí zastávajú verejné úrady, aby nehľadali svoje vlastné záujmy, ale aby slúžili tým, ktorí sú im zverení. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za trpiacich, ktorí nesú bremeno choroby a bolesti, aby svoje utrpenie spájali s tvojim krížom a našli v ňom posilu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa za matky našej farnosti, aby boli vytrvalé a horlivé v modlitbách za svoje deti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za nás všetkých, aby sme boli citliví na potreby blížnych a vedeli im pomáhať v ich núdzi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, príjmi do svojej slávy našich zosnulých Annu a Mikuláša a daj im večnú odmenu v nebi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Žehnaj prácu tých, ktorí sa v tomto čase pandémie starajú o chorých a daruj im zdravie, aby ťa mohli oslavovať pred celým svetom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, povolaj do svojej vinice z nového spišského diecézneho biskupa, aby prostredníctvom jeho služby každý spoznal vôľu tvojho nebeského Otca. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, vyslíš naše prosby a daj nám silnú vieru, ktorá je zárukou večného života, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Dobrorečíme ti, Bože, Pane svetov, že sme z tvojej štedrosti prijali tento chlieb. Obetujeme ho tebe ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stal chlebom života. Zvelebený Boh na veky. Dobrorečíme ti, Bože, Pane svetov, že sme z tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme ho tebe ako plod viniča a práce ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Zvelebený Boh na veky. Príjmi nás, Bože, v duchu pokorných a srdci skrúšených, štá obeta nevajde zalúbenie v tvojich očiach. Lávame do mňa, aby nekvitáte mňa, keda pekátu mňa omúdame. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane a Bože náš, ty si stvoril chlieb a víno ako obživu pre telo. Daj prosíme, aby sa nám stali aj sviatostným pokrmom pre večný život. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami i s duchom tvojim. Hore srdcia, máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu.
Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Svätý Oče, skrze svojho milovaného Syna, Ježiša Krista. On je Tvoje slovo, skrze ktoré si všetko stvoril. Jeho si nám poslal za spasiteľa a vykupiteľa. Mocou Ducha Svätého stal sa človekom a narodil sa z Márie Panny. Aby splnil Tvoju vôľu a získal Ti ľud svätý, rozpel ruky na kríži, zomrel za nás a tak zlomil moc smrti a zjavil vzkriesenie. Preto s anielmi a so všetkými svätými hlásame Tvoju slávu a jedným hlasom voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy, hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, hosana na výsostiach. Naozaj si, Svätý Oče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci, toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Oče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev, rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom, s našimi biskupmi, so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so Svetým Jozefom jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. A chceme volať Boha našim otcom, musíme si navzájom odpustiť. Buďme ako jedna rodina a spoločne sa modlíme. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého.
Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle a milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami i s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Blahoslavení plačúci, lebo oni budú potešení. Blahoslavení lační a smední po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Môj Ježišu, verím, že si v prevelebnej oltárnej sviatosti z lásky ku mne skutočne prítomný. Klaniam sa Ti a milujem Ťa nadovšetko. Z lásky k Tebe ľutujem všetky svoje hriechy. Chcem sa hriechov chrániť. Moja duša túži po Tebe. Ale keďže Ťa teraz sviatosne prijať nemôžem, príď aspoň duchovne so svojou milosťou do môjho srdca. Obímam Ťa a spájam sa celkom s Tebou. Nedaj, aby som sa niekedy od Teba odlúčil. Amen.
Modlíme sa. Milosrdný Bože, doprial si nám účasť na tom istom chlebe a kalichu. Prosíme ťa, pomáhaj nám žiť tak, aby sme všetci boli jedno v Kristovi a radosne s ním spolupracovali na spáse sveta. Skrze Krista, nášho Pána. Modlíme sa. Všemohúci Bože Oče, Tvoj Syn nás uistil, že ak ťa budeme o niečo spoločne prosiť v Jeho mene, splníš našu žiadosť. Obraciame sa na Teba v našej núdzi a utrpení spôsobenými pandémiou a prosíme ťa o záchranu tela i duše chorých, o múdrosť, silu a lásku pre všetkých, čo sa o nich starajú, o nádej a dôveru pre tých, čo sa cítia ohrození, o rozvážne, starostlivé a spravodlivé riešenia pre tých, čo majú politickú zodpovednosť v rozličnom stupni. Pomáhaj nám, aby sme si uvedomovali, že sme chorí a ohrození nielen na tele, lež aj duchovne a morálne. V srdciach mnohých vyhasla láska k Tebe a k blížnemu, stali sme sa sebeckými, bezohľadnými, dali sme sa zotročiť mamonou a nemravnosťou. Vlej do našich otúpených a zaslepených srdc jas pravdy a lásky Tvojho ducha. Daj nám poznať, v čom sa nám treba zmeniť a posilňuj nás, aby sme sa k tomu aj úprimne a vytrvalo odhodlali. Predkladáme Ti tieto naše prosby aj na príhovor 7 bolestnej matky Tvojho Syna, ktorú si nám dal za patronku. S jej pomocou sa chceme stávať jedni pred druhými bratmi a sestrami a Tvojimi synmi a dcérami. Dôverujeme aj v príhovor našich vierozvestov, svätých Cyrila a Metoda, ako aj ich pokračovateľa z nášho ľudu, svätého Gorazda. Nech nám vyprosí uvedomenie si veľkého daru viery a krstu a ochotu snažiť sa žiť kresťansky v našej dobe. O to všetko ťa prosíme skrze Tvojho Syna, ktorý sa za nás obetoval, stal z mŕtvych a s Tebou žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Modlíme sa na úmysel svätého Otca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Živ Bože Otca Svätého, námestníka Kristovho. Modlíme sa. Pane Ježišu, vo vznešenej oltárnej sviatosti zanechal si nám pamiatku svojho umučenia a zmrtvých stania. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctieva tajomstvo Tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky Tvojho vykupiteľského diela, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.